No čo, povieš niečo ešte? Čo? A teraz o niečom, čomu sa hovorí drzosť. Pred bratislavským nákupným centrom na parkovisku určenom pre zdravotne ťažko postihnutých zablokovalo vozíčkárku ministerské auto. Viezol sa v ňom štátny tajomník ministerstva dopravy František Balko. Keď sa proti tomu ohradili, šofér ministerského auta im hrubo vynadal. Zdravotne handicapovaná Monika Ščevodichová a jej osobný asistent Nebude? zaparkovali na tomto parkovisku určenom pre zdravotne postihnutých. Keď sa do nákupu chceli pobrať preč, výjazd im zablokovalo auto ministerstva dopravy, ktoré čakalo na štátneho tajomníka Františka Balka. Keď sa asistent pýtal ministerského šoféra, kedy ich konečne pustia a či aj oni majú preukaz zdravotne postihnutého, dostalo sa mu skoro špinadávok. Čo ešte? Ešte nám porozprávaj. Ešte. Laurinka, ešte povedz. Už vidí foťak. Nepozerá na foťak. Na mňa sa pozri. No, čo ešte? Aj, tebe to ide dneska? Ale nekakáš, pravda, nekakáš. Aby krajšieho miesta na zemi nebolo. No to sme ich spočítali a takto ich bolo. Miestni však tvrdia, toto je bociania promenáda posledných dní po Tatravy. No čo ešte? Ešte?